Do súťaže Hovorme o jedle sa pred rokom zapojilo 164 základných škôl. V tomto ročníku sme prekročili číslo 200. Do súťaže sa zaregistrovalo 247 základných škôl a na 224 z nich si pedagógovia spolu so svojimi žiakmi pripravili množstvo zaujímavých aktivít k vyhláseným denným témam súťaže. Celkovo sa do súťaže zapojilo viac ako 36 000 žiakov. Mimoriadne ma teší, že vás môžem aj ja privítať na vyvrcholení súťaže Hovorme o jedle, ktorej úlohou je vyvolávať záujem detí a mládeže o potraviny. Realizácia takýchto projektov je podľa nášho názoru v súčasnosti mimoriadne dôležitá z viacerých hľadisk. Zásobovanie našich obyvateľov potravinami vyzerá síce na pohľad bezproblémovo, pretože obchody sú priam preplnené tovarom, ale aj tu na každého spotrebiteľa číhajú rôzne nástrahy vo forme reklamy, barevných obalov, utavých sloganov a v neposlednej miere nízkej kvality. Je preto nevyhnutné vedieť sa orientovať v širokej ponuke a mať dostatok informácií na správny výber potravín hodných pre zdravý vývoj každého jednotlivca. Hodnotiaca komisia obdržala na túto tému dovedená 134 súťažných príspevkov a za najlepší z nich ohodnotila ten, ktorý poslala Základná škola Petra Škrabáka z Dolného Kubína v Žilinskom kraji. Tejto súťaže. Snažili sme sa, ako sme vedeli, naozaj zapojili sme sa do všetkých súťažných tém. Z môjho pohľadu najkrajšie boli naozaj mliekomliečne výrobky, pretože snažili sme sa naozaj prezentovať rôzne druhy mlieka, tiež ochutnávku mliek, tiež rôzne súťažné aktivity. Ďalšiu tému, na ktorej sa pracovala, bola pôvod potravín. Na túto tému sme si pripravili anketu. Otázky z tejto ankety sme sa pýtali ľudí z našej obce, ktorí nám tiež ochotne odpovedali. Napríklad taká jedna otázka z tejto témy bolo, ankety bolo, že prečo konzumovať slovenské výrobky? Náuka zeleniny a ovocie. Robilo sa to pre prvý stupeň. A tam sa vlastne deťom zaviazali oči a ochutnávali rôznu zeleninu a ovocie. A deti možno ochutnali aj niečo nové, alebo čo ešte nebolo nejaké plne upravené, a mali z toho fakt dobrý zážitok. Tešili sa z toho a mali z toho aj poučenie, že zeleninu a ovocie majú jesť.